V dnešnej dobe už slovo a ústna dohoda nemajú takú váhu ako kedysi. V podnikaní platí jednoduchá zásada. Čo nie je na papieri, to nie je. Preto podnikatelia si svoje vzťahy s dodávateľmi, odberateľmi a inými zainteresovanými osobami upravujú písomne. Aby ste ani vy nezaostávali, pozrite si túto prezentáciu. Začneme objednávkou. Objednávka zvykne byť charakterizovaná ako požiadavka od jednej organizácie druhej organizácii na dodanie určeného množstva tovaru, výrobku alebo služby. Môže mať podobu písomnú, ale aj ústnu. Hoci ústna podoba môže byť jednoduchšia, nevždy bude pre vás lacnejšia. To, čo je na papieri, je totiž ľahšie vymožiteľné pred súdom. Ústnu objednávku môžete akceptovať iba v prípade, ak svojmu odberateľovi dôverujete. Objednávka podľa obchodného zákonníka spadá pod obchodné dokumenty. Preto ak je vyhotovená v písomnej alebo elektronickej forme, mali by ste na nej uvádzať svoje obchodné meno, sídlo alebo miesto podnikania právnu formu právnickej osoby a identifikačné číslo, ak vám bolo pridelené. Ak ste zapísaní v obchodnom registri alebo v inej evidencii podnikateľov, mali by ste uviezať aj označenie registra, ktorý vás zapísal a číslo zápisu. Je potrebné mať na zreteli, že objednávka ešte nevytvára zmluvný vzťah. Na to, aby vznikali obom stranám povinnosti z objednávky, musí byť akceptovaná oboma stranami, čo sa deje podpisom. Ak dostanete objednávku, overte si, kto ju podpisoval. Nie všetky osoby z podniku sú oprávnené vystavovať objednávky, preto aby ste neskôr nemali problém so zaplatením za dodaný tovar alebo službu, overte si, či osoba podpísaná na objednávke má tú právomoc. Okrem objednávok sa môžete stretnúť aj s obchodnými zmluvami. Obchodnú zmluvu použijete zvyčajne vtedy, ak vám nepostačuje objednávka. Teda ak predávaný tovar, služba alebo výrobok má isté špecifické znaky, prípadne je potrebné, aby ste si dohodli špeciálne dodacie podmienky. Obchodný zákonník na ponúka niekoľko typov obchodných zmluv, ktoré upravuje. My si však charakterizujeme iba niekoľko. Prvým typom obchodnej zmluvy je kupná zmluva. Kupnú zmluvu môžete použiť v prípade kúpy majetku hmotného, ale aj nemotného. Súhrne sa tomu hovorí predmet zmluvy. Podobnou je zmluva o poskytnutí služby. Tá sa používa, ak predmetom zmluvy nie je tovar, ale služba. Ďalšou často používanou zmluvou je zmluva o dielo. Táto zmluva sa pomerne často využíva a dojednáva podmienky, za akých zhotoviteľ dielo vykoná a objednávateľ ho prevezme. Nájomnú zmluvu možno použiť v prípade nájmu nejakého majetku. V prípade, ak potrebujete od svojho odberateľa požičať peniaze, vhodnou zmluvou pre vás môže byť práve zmluva o pôžičke. Obchodný zákonník umožňuje v tomto prípade dojednať aj úroky. Ak by ste svojmu obchodnému partnerovi sprostredkovali istý tovar alebo službu, môžete si dohodnúť bližšie podmienky vrátane provízie v sprostredkovateľskej zmluve. Ďalšie zmluvy, ktoré pozná obchodný zákonník sú napríklad poistná zmluva, zmluva o výpožičke, zmluva o prenájme nebytových priestorov, zmluva o združení a tak ďalej. Zaujímavou môže byť aj zmluva o vedení účtovníctva, na ktorú sa často zabúda. Bližšie typy, čo by mala táto zmluva obsahovať, nájdete na stránke podnikajte.sk. Pokiaľ ste v obchodnom zákonníku nenašli zmluvu, ktorá by bola pre vás šitá na mieru, môžete si zhotoviť zmluvu podľa vlastného výberu. Obchodný zákonník vám to umožňuje. Snažte sa ju pomenovať čo najvystižnejšie. Hoci je v tomto smere na vás ponechaná voľnosť, ustanovenia v takejto zmluve by nemali byť v rozpore so zákonom. V tom prípade by bola zmluva neplatná. Ďalšie užitočné informácie týkajúce sa objednávok a zmluv môžete nájsť na stránke podnikajte.sk, kde sú aj vzory niektorých zmluv. Ďalej vzory zmluv môžete nájsť aj na stránke vzory zmluv zadarmo.sk. Všeobecné zmluvy po právnej stránke upravuje obchodný zákonník. Informácie týkajúce sa objednávky a vymožiteľnosti aj ústnej objednávky nájdete na podnikanie.etrend.sk. Prajme vám veľa šťastia pri uzotváraní zmluv a ďakujeme za pozornosť.